5 metrov. Ďakujem. Vidíme sa na konferencii. Na konferenciu prídete do teraz čo je fronto? Kedy bude? 27. apríla. Kedy? 27. apríl. A nemám pozvánku. Tak to ešte len sa bude rozosielať, určite ju dostanete. Áno, no to prídem určite. Teším. A to bude ako na starom mieste? Áno, jak bolo palári. Áno? Dobre, určite prídem. Ježko ešte len pripravil, lebo sme určite sa prídem. Tešíme sa. Slušnosťou je... Pozvanie prijať, no dobre. Slušnosťou je proste slušné sa chovať aj u mňa. Hej, a prísť na pozvanie tam, kde sa to žiada. No. Teraz mi povedzte niečo o tom povstaní. Môžete. O povstaní? No, jak to začalo vlastne, čo to jak s tým povstaním bolo, lebo som sa dozvedel od českých novinárov, že Rusi, že vraj, robili tam veľké zmatky a že bol ten útok zmanipulovaný a nebol ten útok taký, jak mal mať. Že preto tam padlo toľko vojakov, že boli tam nahnaní ako stado. A že preto toľko tam ľudí aj padlo. Však tam padlo okolo, koľko tam padlo? Okolo 150 tisíc vojakov? Nie, ja by som chcel povedať jednu vec. Slovenské národné povstanie začalo v myslení absolútnej väčšiny slovenského národa proti Hitlerovcom. Absolútnej väčšine. Totiž, keď Hitlerovci začali útok proti Sovietskému zväzu a keď Tiso a spol proste rozhodli sa vyhnať slovenských vojakov na front proti Sovietskému zväzu, môj otec sám, naši ľudia, civilní ľudia, starší, mladí, kamaráti, príbuzní a tak ďalej. Každému vojakovi, ktorý narukoval na vojnu, alebo mal narukovať, prikazovali, keď ťa pošlú na vojnu proti Rusom, nestreľaj proste do Rusov. Sú to naši slovanskí bratia. Urobte všetko preto, proste, aby ste pomohli Rusom. Vyžeňte Hitlerovcov tam, odkiaľ nepozvaní prišli. A tak ďalej. Proste to bolo, jak sa hovorí, myslenie ľudí. A to nebolo len tých, ktorí išli na východný front. Ale to bolo prikazované každému vojakovi, aj moje rodičia. Pán Bilo, tešilo ma, dovidenia. Všetko ďakujem pekne za stretnutie. Aj mne rodičia, kamaráti, príbuzní, aj známi, kava, tak ďalej, prikazovali. I pôjdeš na vojnu. Keď budeš na vojne, nedovol proste, aby ťa vyhnali proti Rusom. Nestreľaj do Rusom. Urobte všetko pre oslobodenie Československa. Proste vyžeňte Hitlerovcov z našej vlasti. Nemajú to čo robiť. Nikto ich tu nepozýval. A tak ďalej. Dobre, vieme históriu ďalej, ale ja by som sa chcel dozvedieť o tom, ako vlastne boli tie koncentračné tábory v blízkosti Dukly. Hovorili ste, že ešte keby ste ako chceli, takže vy tam nájdete ešte tie kóly. Pamätáte si presne, ak tí ja by som, tábory boli. Pokiaľ ide o tie tábory proste blízko Dukly. Ja som s útvarom... Jazdeckým útvorom Michalovce v máji v 44. roku prišiel do mesta Dukla. V meste Dukla sme boli cirka týždeň. To je poľská strana. No áno, na poľskej strane Dukelského priesmyku. To je 16,5 km od Dukelského priesmyku, od našich hraníc. O týždeň sme boli stiahnutí do dediny Tylava. To je cirka 3 km od slovenských hraníc. A tam už bol nadviazaný kontakt proste s poľskými ilegálnymi pracovníkmi. Poľskí ilegálni pracovníci proste nás pozvali ako celý útvar proste na návštevu masového hrobu juhozápadného dediny Tylava, blízo slovenských hraníc, možno kilometr, na hore Zvír. My sme tam prišli necelý útvar.
ale bolo nás proste vybraných cirka 50 jazdcov, ktorí sme išli na to miesto aj s veliteľmi. My sme tam prišli, tam nás čakal proste ilegálny pracovník poľského protifašistického odboja. A ten v rozhovore hovoril, že o nás ako našom útvare vedia všetko, ako sa chováme a tak ďalej a tak ďalej. Ako pomáhame civilným ľuďom, ktorí poutekali z transportov nemeckých, alebo proste, ktorí istým spôsobom aj z lagrov poutekali a schovávajú sa v dedine Tylava. A po tejto besede nás pozval proste na návštevu masového hrobu. Ten masový hrob sa nachádza na lúke v Smrekovom lese alebo v Borovicovom lese. A bol otvorený nebo? Masový hrob je dlhý cirka 20 metrov, široký cirka 2 metre. A ten človek nám povedal, ilegálny pracovník, on prišiel proste zo Slovenska v doprovode našich dvoch dostojníkov medzi nás. Nie sám. Naši dostojníci ho doprovodili zo Slovenska. A proste ten hovorí, títo ľudia, ktorých Hitlerovci tu vyvraždili, cirka 700 až 800 mužov z celej Európy, tí boli proste sústredení v koncentračnom tábore východne od dediny Tylava na Lúke, ktorý pozostával len z osnatého drotu, nabitého elektrickým prúdom. A proste Hitlerovci týchto ľudí po každých raňajkách a po večeri vyhaňali proste z lagru po štyroch piť vodu v potočíku. Tam totiž teče potočík z dediny, alebo od dediny Barvínek, popri dedine Tylava, smerom do mesta Dukla. A je to potočík, ktorý teraz v letnej dobe, keby človek tam išiel v poltopánkach, tak si ani nohy nezamočí dobre, len akurát, že tá voda tam slzí. Takže proste tí ľudia museli z koncentračného tábora, ktorý bol na tejto lúke sústredený a do toho potočíka, tam možno z nich bolo, ja neviem, 20 metrov, hej, napiť sa vody, boli naháňaní po štyroch, na rukách a na nohách. Kde tá voda ani nebola? Áno, je možné. Jamku musel si vyhrábať a tak, aby tam niečo natieklo. Ja som sa proste toho dotyčného pýtal, čo tí ľudia robili. Tak hovorí, že tí ľudia proste budovali vojensko-strategickú cestu od slovenských hraníc do mesta Dukla 16,5 kilometra. Aby Hitlerovci mohli používať ju proste, alebo jak sa hovorí, na prepravu tankov a nákladnej dopravy a tak ďalej a tak ďalej. Koľko trvala dukelská operácia? Moment, ja som ešte tam není. No, i to ja ale, budem tu mosto. Ale treba povedať, že títo ľudia, keď boli vyhaňaní proste do roboty, každý deň ráno, tak každý z nich mal krampač alebo lopatu. A po štyroch z lagru išli na cestu. Keď prišli na cestu, stávali sa do radu. A pýtal som sa ho proste osobne, čo sa stalo, ak človek nevládal postaviť sa na nohy. Hitlerovci týchto ľudí nechali, a ostatní sa postavili do radu, išli do roboty a tých Hitlerovci postreľali, ale kde ich dali a tak ďalej, že to neviem. Situácia.